Znaki. Carova Mariška. To ja. Ale čo si robil, keď rozťahla? A čo tam? Už ja Po neznal som... záchode bunkovať, kokos. No tak už som počítal s tým, ale... Ideš do piči. Koľko si napočítal? Čo? Koľko si napočítal? 2,50. Takže si stratil reč, hej? Normálne som neznal rozprávať ani... Normálne to handra mi spadlo z ruky. A pozeraj, jak na televíziu. Ale si zabudol ešte aj anglicky, si zabudol. Tak by som nerozprával. Taký, jak nebi. Ty koko. Aj sa bol ukázal. To by bol podľa tým, urobte, to je insight, to je o plastik. To ja to nebudem robiť. More išiel a jemu ukázal. Není možné. To už nerob takto. A ty už ani necho nadrať. Môžeš stratiť reč. Príde takto, ale tak. Ale hútorý, ja tam zdochnú. A tá nička tam stava do desku. Ja Ale tak ty povieš, že chceš zdochnúť na Range Roveri. Nie, ja chcem zomrieť na karvaši, nedobá. Na Range Rover, keď príde motor. Budeš robiť dashboard, nie? To, tak, ja nebudem robiť tak, ja neviem. A budeš už iba utierať. To je dobré. Draj, hej. Najlepšia robota. Za minútu nemám čo robiť. Čakám, kedy oni robí. Obidve vydržíš.